Je útorok 7. februára. Na rade sú správy po slovensky. Podľa najnovších údajov okolo 6000 ľudí zahynulo pri zemetrasení, ktoré postihlo Turecko a Sýriu. Zranených je viac než 24000 ľudí. Zrútilo sa niekoľko tisíc objektov, medzi nimi aj kultúrne pamiatky, historické objekty, chrámy a cesty. Včerajšie zemetrasenie so silou 7,8 stupňa Richterovej stupnice bolo v tejto krajine najsilnejšie zemetrasenie za posledných 80 rokov. Turecký prezident Recep Tayyip Erdogan dnes vyhlásil 7-denný štátny smútok a tiež mimoriadnu situáciu v 10 tureckých mestách, ktorá bude platiť zatiaľ na 3 mesiace. Zároveň poďakoval svetu vzhľadom na to, že 70 krajín ponúklo svoju pomoc. Medzi záchranármi sú aj dva týmy zo Srbska, v ktorých je 27 príslušníkov úseku pre mimoriadne situácie. Pri otrasoch zeme v susednej Sýrii stratilo život okolo 1600 osôb. Prezident Aleksandar Vučić sa stretol so špeciálnym vyslancom Európskej únie pre dialog medzi Belehradom a Prištinou Miroslavom Lajčákom, s ktorým mal otvorený a priateľský rozhovor. Stretli sa vo Vile Mir. Lajčák sa predtým v Prištine stretol s premiérom dočasných prištinských inštitúcií s Albinom Kurtim, s ktorým hovoril o pokračovaní dialogu a o tom, že všetko, čo bolo dohodnuté v Bruseli, sa musí implementovať. Rozhovory budú pokračovať aj naďalej na vysokej úrovni. Termín zatiaľ nie je jasný, ale Lajčák cestoval do nášho regiónu s tým, aby dal obom stranám jasne na vedomie, že Európska únia očakáva napredovanie, pokrok v dialógu. Predseda pokrajinskej vlády Igor Mirovič dnes odovzdal zmluvy 9 vydavateľským domom na spolufinancovanie 22 novín v jazykoch národnostných menšín. Medzi nimi aj novinovo-vydavateľská ustanovizeň Hlas ľudu. Túto podporu získali aj maďarské, ruské, chorvátske, macedónske a ďalšie vydavateľstvá. Ako vyhlásil Mirovič, na začiatku jeho mandátu v roku 2016 na tieto účely vyčlenila pokrajinská vláda 260 miliónov dinárov, vlani 390 miliónov a tento rok až 490 miliónov dinárov. Ako uzavrel, Vojvodina je a bude príkladom jednoty a spolupráce medzi pokrajinskými inštitúciami a tými, ktorí sa podieľajú na vydávaní novín v menšinových jazykoch. Zajtra sa v Novom Sade v priestoroch Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny o 14. hodine bude konať prvé zasadnutie výboru pre informovanie Národnostnej rady. Na rokovacom programe budú mať body ako konštituovanie výboru pre informovanie Národnostnej rady, schválenie správy činnosti tohto výboru za rok 2022 a schválenie plánu a programu na rok 2023 a tiež ďalšie témy. Hneď po tomto zasadnutí sa bude konať aj zasadnutie výboru pre vzdelávanie Národnostnej rady. S cieľom zmodernizovať a urýchliť proces zápisu a zmien údajov v registri poľnohospodárskych gazdovstiev, ministerstvo poľnohospodárstva iniciovalo proces zavádzania registrovaných gazdovstiev do elektronického systému e-Agrar. Potrebné je, aby poľnohospodári mali svoje elektronické identifikačné číslo, ktoré sa bude používať na registráciu na platforme. Pomoc ponúkajú poradcovia z poľnohospodárskej odbornej služby Sriemska Mitrovica, ktorí aj dnes opäť prišli do Starej Pazovy a do 13. hodiny vo svadobnej sále v budove obce prijímali poľnohospodárov a priamo konkrétne im pomáhali pri registrácii. Počas rovnakej akcie minulý týždeň bol veľký záujem o tieto služby. Poradcovia zavítajú do Pazovy aj vo štvrtok 9. februára a k dispozícii budú poľnohospodárom od 9. do 13. hodiny rovnako v svadobnej sále. Poľnohospodárska odborná služba má s obcou Stará Pazova dlhoročnú dobrú spoluprácu. 8. februára všetci predškoláci a žiaci prvých a druhých ročníkov základných škôl v Staropazovskej obci sa zúčastnia na školských akciách v rámci súťaže Pažlivkova smotra, ktorá sa týka dopravnej výchovy. Tieto súťaže už tradične dlhoročne organizuje Agentúra pre bezpečnosť v doprave v spolupráci s miestnymi radami pre bezpečnosť a cieľom je, aby si deti prostredníctvom hry a kamarátenia ľahšie osvojili základné pravidlá v tejto dôležitej oblasti. Tohto roku sa do akcie zapojí 683 predškolákov, 632 prvákov a 597 druhákov z celej Staropazovskej obce. Tí, ktorí budú v súťaži najúspešnejší, postúpia na vyššiu úroveň súťaže, ktorá sa bude konať začiatkom marca.
Jedna zaujímavosť. Dnes, 7. februára, si pripomíname Deň ruží. Ruža je symbolom pozornosti, nežnosti a ako každý kvet skrášľuje priestor. Ako pre RTV Stará Pazova povedala kvetinárka Vesna Popová, v tomto zimnom období na pazovskom trhu nie sú domáce ruže, ale iba z dovozu a aktuálne sú v ponuke kvalitné a krásne ruže z Ekvádoru. Dnes existuje vyše 150 druhov ruží, je to najpredávanejší kvet vo svete, ale na Valentína sa ich na celej planéte predá okolo 200 miliónov. Majú širokú škálu farieb. Červená symbolizuje lásku, biela nehu a čistotu, ružová romantiku obdiv, oranžová vraj vzrušenie, žltá priateľstvo, modrá tajomstvo a dnes sa dajú kúpiť aj čierne ruže. Výrobcovia rôzne odtiene dosahujú aj vďaka prírodným farbivám. Ruža sa okrem dekoratívnej stránky využíva aj v kozmetike, medicíne či gastronómii. Extrakt ruže si do krémov pridávala už Kleopatra a ruže sa môžu využiť aj pri príprave marmelády alebo tureckého medu. Ako prezradila Vesna Popová, v Starej Pazove sú aj takí pozorní muži, ktorí chodia do kvetinárstva pravidelne a kúpia žene ružu aj bez dôvodu, len tak pre radosť. Podľa oznámenia z elektrodistribúcie v stredu 8. februára v čase od 9. do 10. hodiny ostanú bez elektriny užívatelia vo Vojke v ulici Nikole Pašiča od čísla 41 a 46 až do konca ulice. Srbský tenista Dušan Lajovič sa prebojoval do druhého kola ATP turnaja v argentínskej Kordobe, potom ako dnes v prvom kole zvíťazil nad Peruáncom Juanom Pablom Varillosom 7-6, 7-3, 6-3. Lajovič sa v druhom kole stretne so Španielom Albertom Ramosom Vinolasom, ktorý je 54. tenistom sveta a Lajovič je teraz na 89. mieste na ATP listine. ATP turnaj v Kordobe má pre víťaza výhru vo výške 642 735 amerických dolárov. V stredu veľmi chladno, ale sucho. Teplomer bude ukazovať pod 0 až minus 7 stupňov. Najvyššia denná teplota len 2 stupne. Bude polooblačno, prevaha oblakov, slnka menej, ale predsa zasvieti. Slabší vietor bude mať premenlivý smer. A na záver zo pár mien. Vo Vojvodine dnes meniny majú Dária a Dajana. Zajtra je v kalendári meno Prokop. Utorkové správy končia. Príjemný zvyšok dňa.